Holári! Make it smile. Honey, look. Rocky, Robert. Rocky! Trenky! Trenky! Poďme, Maroš! Ešte 10 na dedinka! Máte moje všetky veci? Áno! 10! 10! 10! Dávaj! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Poď, poď! Poď! Ja skapem! Maroš, utíka na trenky! Ja skapem! Ja môžem na trenky! Maroš, na trenky nemáš dole! Na trenky nemáš španky! Maroš, daj si dole polky! Maroš! Maroš, polky! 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 Dneska prevláda. Maroš! Gradoval. Dneska si to vypadal. Eura! Eura! Čuvačky, trenky. La. Peniaze nezapnúte, aby ste to len sypali. Ty hajzo. Áno, to sú účastníky na Hemile. Hands up. Len tam je Daj mi Žuža. hlavný aktér tohto bordelu. Malo! Kľúče. To moje. Gaťa mám. Doma môj telefon. Môj telefon je prasa. Maroš! Komu som dával telefon? Niekto snad áno. Hej, Maroš, Povedzte, vyjadrite sa k tomuto. zo značky. Vyjadrite sa k tomuto šumu, prosím vás. Je to pán! Prosím vás, vyjadrite sa k tomuto bordelu. Je to pán! Maroš to ovládol. Ideme na chatu, áno, vchádzame dovnútra. Tu sa všetci vyzúvajú a tu končí celý výlet. Auf Wiedersehen. Začína